veľmi zle. A už chceli sme už od marca, som vravil, aby vyčistili, lebo už veľmi málo je tu voda, viete. A on vravil, že dá nejaký projekt na to, aby dali to na poriadku. Chceme, aby dali oni na opravu, viete. Lebo to je v dedine, to je celkom dobrá, tento jediná studňa a ešte jeden tam hore. A to vlastne potom ľudia z celej obce si chodia sem? No, tu asi 14-15 hodín tu chodí. Už dávno to bolo vyčistené, pred 10-15 rokmi. Už dávno. Že ani nemáte prehľad, že či je nezávadná, alebo či je dobrá? No už bolo to vyšetrené už asi 4 alebo 4 rokmi. No teraz bolo tak, že nebolo len 80 cm. A za to sme chceli, aby vyčistili, aby išiel naspäť voda. A no stále nič. Praví, že bude a ešte stále takú, ako je.